Irán odpálil dve IRBM, dve stredne doletové balistické rakety na angloamerickú základňu Diego Garcia v Indickom oceáne, vzdialenú 4000 km. Správa spôsobila rozruch, keďže presahuje dosah známych iránskych schopností o 2000 km. S najväčšou pravdepodobnosťou ide o upravené rakety Khorramshahr 4S s menšou hlavicou pre väčší dosah, alebo prototyp. Alternatívou je Sejil 2 alebo vyvíjaný Sejil 3. Jedna z dvoch vypustených rakiet mala problémy a sama sa deaktivovala. Druhú zničil americký torpédoborec s raketou SM-3. Žiadna z rakiet nezasiahla základňu. Táto udalosť mení pravidlá hry, pretože dokazuje, že Irán je schopný ohroziť veľmi vzdialené ciele. USA a Izrael budú musieť zvýšiť obranné úsilie na veľkom území, čím pravdepodobne premrhajú zdroje neúmerné hrozbe. Uvidíme, či Irán podobný útok zopakuje, alebo išlo len o výnimočný prípad v dôsledku špecifických úprav. Vzhľadom na počet rakiet pri tomto útoku a chýbajúce predchádzajúce prípady možno predpokladať, že nemajú veľa takýchto nosičov. Budeme vás informovať. Aký je váš názor? Ako zvyčajne, viac informácií nájdete v komentároch alebo v popise.